Každý rok 26. júna sa ľudia z celého sveta stretnú v uliciach so spoločným sloganom Support Don't Punish. 26. jún je tiež Medzinárodným dňom boja proti drogám, kedy štáty na celom svete prezentujú svoje výsledky v oblasti boja proti drogám, ktoré sú plné násilia a stáli už mnoho životov. Naším cieľom je posunúť tento deň od príbehu násilia a nátlaku k rešpektu, úcte a empowermentu. K tomuto odkazu sa už pripojilo 261 miest v 92 krajinách. Sme hrdí na to, že sme toho súčasťou. Ľudia, ktorí užívajú drogy injekčne, čelia denne neprávosti systému, v ktorom žijeme. Najčastejšie sa stretávame s tým, že nemajú prístup k zdravotnej a sociálnej starostlivosti, že neexistuje dostatok služieb, ktoré by boli nízkopráhové a ktoré by akceptovali potreby komunity. Preto napríklad mnoho ľudí z komunity má dlhodobé zdravotné problémy, ktoré počase predstavujú oveľa vyššie náklady na liečbu a ich riešenie je náročnejšie. Aj koronakríza ukázala, aké je dôležité, aby mimovládne organizácie boli s ľuďmi v teréne a informovali ich o aktuálnej situácii. Mnohí ľudia z komunity totiž nemali prístup k informáciám alebo zľahčovali vírus. Zároveň sme ľuďom z ohrozených komunít distribuovali rúška či dezinfekcie, ku ktorým by sa inak nedostali. Tento čas bol pre mnohých náročný. Znížila sa dostupnosť mnohých služieb, bol nedostatok jedla, šíril sa strach v komunite a spoločnosti, a aj tu sa ukázalo, že naša pomoc je na mieste. Ľudia užívajúci drogy sú ľudia ako my. Nie sú to iba ľudia bez domova alebo inak vylúčené komunity na okraji spoločnosti, o ktorých sa najčastejšie dozvedáme z televízie. Sú to ľudia, ktorí majú svoje rodiny, majú priateľov, deti, milujúcich partnerov alebo partnerky. Takisto majú prácu, vďaka ktorej si zarábajú na živobytie alebo na strechu nad hlavou. Aj títo ľudia túžia potom, aby neboli diskriminovaní. Nechcú vystupovať v strachu alebo v obave z toho, že ich súčasťou života sú drogy. Našou úlohou je preto meniť pohľad na ľudí, ktorí užívajú drogy, ako na ľudí, ktorí si zaslúžia našu pozornosť, pomoc a podporu. V konečnom dôsledku to, ako sa môžu zmeniť životy týchto ľudí, závisí aj od nás. Súčasné protidrogové politiky zlyhávajú. Po rokoch vojny s drogami vidíme, že sa užívanie drog nepodarilo zastaviť. Práve naopak. Vytvoril sa masívny čierny trh, ktorý prispieva k násiliu, konfliktom a korupcii. Nesprávne navrhnuté protidrogové politiky, kriminalizácia ľudí, ktorí užívajú drogy, spolu s tvrdými donúcovacími praktikami na celom svete podnietili sociálnu marginalizáciu, zdravotné krízy a masové uväznenia. Je čas na zmenu. A preto chceme, aby bola liečba hepatitídy typu C prístupná pre všetkých. Chceme, aby bol prístup k práci či bývaniu rovnaký pre všetkých. Chceme stabilné financovanie harm reduction služieb na Slovensku. Chceme dostupné testovania na pohlavne prenosné ochorenia. Chceme koniec stigmatizácie ľudí, ktorí užívajú drogy.